Jedným zo základných parametrov pri výbere auta je jeho veľkosť. Nuž a keď máte rodinu a potrebujete veľké auto, tak je tu dilema. Dodávka. S tou sa niekedy zle parkuje a teraz v tých preplnených mestách nie je to ono. Kombík by bol lepší, ale zase je to kombík. Tá veľkosť, tiež to nie je úplne ono. No tak napríklad niečo takéto. Toto je Mercedes-Benz Citan, verzia Tourer a nie je to ani kombík a ani dodávka. Je to niečo medzi tým, no s veľkým potenciálom. Dĺžka viac ako 4,5 metra je ideálna pre väčšných sťahovákov a záhradkárov. Vnútorný priestor s veľkorysou výškou poteší dobrodruhov, dovolenkárov a tých, ktorí sa nevedia úsporne baliť. Už základný Citan je všeumelec pre maliarov, pre elektrikárov, pre hodinových manželov. No lenže v tejto rodinnej verzii, tak pre tú rodinu to je nenahraditeľný pomocník a cestovateľ. Tento typ karosérie to nie je vynález ostatných 5 rokov, nie, to tu máme desiatky rokov a o to viac dôležité je, ako sa výrobca dokáže s touto karosériou popasovať, pretože dáva veľké možnosti. Mercedes to zobral veľmi dobre. Zadné dvere sú posúvacie. A posuvné sú na obidvoch stranách, to znamená, že bezpečné, pohodlné nakladanie a vykladanie detí, zvierat a nákupov je úplná hračka. A tu vzadu je úžasný priestor na cestovanie, pohodlný dostatok priestoru na kolená, sú tu aj lietadlové stolčeky, takže dá sa tu aj pracovať, no a hlavne pre deti, toto je raj. A za zadnými sedadlami, tak tam je ohromný batožinový priestor na kočiare, na neporiadok, na všetko. Karoséria vekom získava na elegancii, no stále dokáže zhltnúť všetky vaše cestovateľské želania. Základných 517 litrov sa dá rozširovať smerom k streche alebo k operadlám predných sedadiel. Tak sa dá získať 2390 litrov. Nechýbajú kotviace oká a veľké množstvo praktických odkladacích priestorov. Zadné sedadlá zvládnu dve detské sedačky a štíhleho dospeláka medzi nimi. Na zadné sedadlá sa do Mercedesu nasadá veľmi dobre, vďaka posuvným dverám. Lenže v Mercedese mysleli aj na pasažierov vpredu. Pozrite sa, 90 stupňový uhol predných dverí, to je famózne. No a drobné mínus do široka otvorených dverí je, že ich treba dočarovať. V Citane sa sedí pohodlne. A čo mňa veľmi potešilo, tak v časoch, keď automobilky tu pred volant namontujú z obývačky celý televízor z domáceho kina, Mercedes dokazuje, že dá sa to aj rozumne, prehľadne a pritom dobre. Všetko, čo tu je, každé to tlačidlo, každá funkcia je jednoducho nájditeľná, je použiteľná, nepotrebujem k nej doktorát z jadrovej fyziky, aby som si napríklad preladil rádio. Ja si pripadám asi ako uhundraný starý dedo, ale toto je také dobré a bezpečné. Ak sa pýtate, kde sa tam zmestila navigácia, zmestila sa, je tam. Lenže kto sa spolieha na navigáciu v telefóne, alebo chce mať telefón pri ruke, tak je tu takáto fičurka. Mercedes to vyriešil veľmi jednoducho, veľmi prakticky, pohodlne, bezpečne. Je tam držiak, ktorý takto umiestní telefón. Moderné palubné systémy a ani bezpečnostní asistenti Citanu nechýbajú. Infotainment je prehľadný a palubná navigácia je spoľahlivá. Nenašli sme funkciu, ktorá by nám chýbala. Ako bonus vpredu je ďalšia porcia odkladacích priestorov nad hlavou a v stredovom tuneli, takže vodič má všetko po ruke. Použité materiály vyzerajú solídne a dielenské spracovanie je veľmi dobré. Ďalším dôležitým parametrom pri výbere rodinného auta je agregát. Totiž rodina chce chodiť na výlety a nechce, aby to veľa stálo. Takže pod prednou kapotou Mercedesu Citan Tourer mám naftový štvorvalec s objemom 1,5 litra, výkonom 70 kW. Svojou povahou tomu autu pasuje, dynamika mu nie je cudzia, poradí si aj s plne naloženým autom, no a je príjemne skromný. To je koktail, ktorý sa takémuto autu náramne hodí. Motoru dochádza dých pri ráznych predchádzacích manévroch. Vtedy by sa pár kilowattov navyše zišlo, a to zvlášť, keď je auto plne naložené.
Ani pri ťažkej nohe sme spotrebu nepretlačili cez 6,3 litra. Dlhodobo sa však držala pod 6 litrov. Aby som v Citane nehľadal len plusy a plusy, tak našiel som aj jeden mínus, ktorý mne sa naozaj nepáčil. Ačkové stĺpiky spojené s týmto malým okienkom, tak tie spôsobujú také mŕtve uhly, že napríklad pri nájazde do kruhového objazdu nevidím drvivú väčšinu z tej cesty, ktorá ide. A to je nebezpečné. Takisto sú tie mŕtve uhly nepríjemné aj pri parkovacích manévroch. Našťastie, parkovací asistent funguje veľmi dobre. Jazdné vlastnosti sú neutrálne. Prevodovka je dobre sprevodovaná a motor príjemne tichý. Auto sa najlepšie cíti trocha zaťažené a dáva najavo, že nerado jazdí prázdne. Podvozok sa nákladu nebojí a aj plne naložený Citan je sebavedomý a čitateľný. Citan je svojou povahou užitkovým autom, ale v podstate je tak polučtený, že tu v interiéri necítiť rozdiel od osobného auta, a to ani na milimeter. Je priateľský, je racionálny, s nízkou spotrebou, dobre vybavený. Mercedes-Benz Citan je podľa mňa výborný rodinný priateľ a pomocný. Time to sing the song of change.